Čaute ľudia, tu je znovu Max. Znovu som tu ja, spolu s Maxom. Minulé video bolo o tom, že sme hrali s kamošmi, s Jarom a s Marekom. A dneska mám špeciálneho hostia, môjho najlepšieho kamoša, Maxa. Dneska by sme padali asi sem, jak ten levý žlejer. Ľudia, dajte odber, díky za 15 odberateľov. A asi sa pýtate, prečo máme Petra Griffina. No máme Petra Griffina na to, lebo ste nám dávali odbery, 15 odberateľov. Moc vám ďakujeme vám. No a dneska... Si zomrel? No. Počkaj, Max, idem ťa zachrániť. Ako sorry, že teraz to budem ale nemám Ani ja nemám gany, Max. Nebudem musieť asi len s pumpou. Či so pickaxami. Marek sa nám pripojil do party. Takže ľudia, dajte like a odber. Čau Marek. Čau. Akurát natáčame s Maxom. Prosím vás, nenhádajte sa. Nie, ja sa bojím, lebo si ma minule kikol. Berem si toto, talizman. Alebo toto, neviem čo to je. Dobre, tak ja počkaj. Do purchase. Ready. A Marek, aj ty daj ready. Tu je to nové spolu video aj spolu s Marekom, keď sme podali, že s Maxom. Môže byť aj tvoj brat, ale teraz nie, bo... Marek, rýchle daj ready. No. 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 Tak lebo. Dobre. Ideme na to. Ideme to vyhrať dneska, tentokrát. Sme veľakrát... No, raz sme dneska prehrali s Maxom a minule sme prehrali s mojimi kamošmi, že Marek sme minule vypadli, proste sme prehrali s Marekom aj s Jarkom. Proste my nemôžeme za to, ľudia. My nemôžeme za to, môžu to za to tí ľudia, ktorí nás zabili. Ďalší kanál sa bude volať Max a Samko. Takže budeme spolu natáčať, keby ste dali. Keď dáte tak 100 odberateľov, budeme aj natáčať aj na ten druhý kanál. Spolu budeme natáčať veľké veci, ako napríklad Fortnite, RL, ako Rocket League, možno Minecraft, potom môžeme natáčať jasne Roblox, Tureta. Hej, modrá pumpa. Hau sa zľakol.
No. O nie, som sa skoro zabil. Ľudia, to som urobil nesprávne. Pickaxe. To čo mal? Dobre, dáme bounty target. Kúpime si healy. Kámo, jak len 90? Marek, ja nechcem teraz už. Tak ľudia, už je otvorený trezor, hej je. Díky, Marek. Idem na katánu. No. Okej, pozriem si. Čakaj, bo... Poďte do auta. Poďte do auta. No, ja jazdím. No. Tak počkaj, ja stojím, len čakaj. Dobre, Max. No. Čakaj. My ideme s Maxom na looty, vieš, Marek, ale dobre. Ideme za tebou. Tam sú boli typci síce, ale nešli sa mi rozhovať. Dobre? Tam boli ďalšie typci tam. Lebo je tam to bounty, vieš, ktoré Max hádže bomby. Joj, čo ja tak búram dneska? Áno, tam je typek. Tu typek. Nevadí. Do lobby. Lebo video sa už za chvíľu končí. Takže ahojte.